Favoritom 7. jazdy dnešného dňa tu v Žitavanoch je práve tento muž, Rakúšan Johann Gusenleitner, ktorý zatiaľ v svojich dvoch vystúpeniach došiel vždy na druhom mieste a už by mu v finále A dnes nemalo uísť. Ale poďme pekne po poriadku. Vedľa neho v prvom rade bude ďalej štartovať so 63 Sergej Kovalčuk z Ukrajiny a Marek Kalenský s 52 z Česka. V druhom rade potom Alex Poltavce z Ukrajiny a Romulda Kačeravská z Litvy. V treťom rade potom Alain Masson, hlavný favorit, že z tretej pozície sa mu ťažko pôjde dopredu. Igor Vlasatý, slovenský jazdec a Vladimír Sagan, ďalší slovenský reprezentant. Bolo však už odštartované a okamžite s 9 Gusenleitner v čele. Podľa očakávania využil svoju pozíciu. V prvom rade odštartoval najlepšie, dostal sa do ideálnej stopy a podľa toho, čo sme tu doteraz videli, bude veľmi ťažké ho z prvej pozície vytlačiť. Zo 63 zatiaľ na druhom mieste Sergej Kovalčuk z Ukrajiny. Lenže budeme múdrejší po prejazde cieľovou rovinkou. Takže Gusenleitner prvý s 52, druhý Marek Kalenský 63, Sergej Kovalčuk kresol na tretie miesto a štvrtý zatiaľ Alain Masson, Francúz, ktorý dokázal svoju prvú jazdu tu v Žitavanoch vyhrať. V druhej po dramatickom boji s Nemcami Mikem a Bichlom skončil na treťom mieste. Gusenleitner okamžite si získal náskok, jazdí na Honde 1496 s 32 ventilmi, s pohodom na všetky 4 kolesá. Je to skúsený dynamický jazdec a zatiaľ jazdí veľmi dobre. Zmenila sa situácia na druhom mieste, kde sa prepracoval Ukrajinec Kovalčuk a Marek Kalenský z Česka klesol na tretie miesto. Vôbec tu pred pretekmi, keď som sa s našimi jazdcami rozprával, najväčšie obavy mali práve z Rusov a Ukrajincov, ktorí jazdia, dá sa povedať, až nevyberano tvrdo, nekompromisne a mali strach z možných havárií, ktoré tu na tej ťažkej trati, ktorá predovšetkým na poludne tu ešte bola, lenže slniečko ju zatiaľ vysušuje a už sa nám začína pomaličky aj prášiť. Predpokladali teda naši jazdci, že budú mať s Rusmi a Ukrajincami veľké problémy. Zatiaľ sa trápi Marek Kalenský s Kovalčukom. Kalenský potrebuje veľmi dobré umiestnenie, pretože v prvej sérii vypadol, v druhej sérii skončil na 4. mieste a ak chce pomýšľať aspoň na finále B, musí skončiť do toho druhého, maximálne 3. miesta, ale to už bude veľké riziko. Tu pred mojím komentátorským stanovišťom sa odohrával súboj medzi dvomi slovenskými jazdcami. Mladučký Igor Vlasatý vytlačil Vladimíra Sagana stratia, ten klesol na posledné miesto v tejto rozjazde. Posledné miesto znamená, že je 7. Sagan je jeden z dvoch slovenských reprezentantov v tejto kubatúre do 1600 cm kubických. Tým jeho kolegom ďalším je Anton Lacko, lenže zatiaľ Igor Vlasatý z dynastie jazdcov Vlasatých sa drží veľmi dobre a potvrdzuje to, že by mal byť nádejou slovenského autokrosu. Na čele sa zatiaľ situácia opäť zmenila. Gusenleitner síce jasne vedie, Kovalčuk je druhý, ale na tretie miesto sa už prepracoval Alain Masson, Francúz, a až štvrtý je český reprezentant Marek Kalenský. Predsa len sa prejavuje to, že zahraniční pretekári majú k dispozícii oveľa lepšiu techniku, silnejšie motory, lepšie obutie, ideálnymi pneumatikami na autokros sú Micheliny. Pravda, naši jazdci si nemôžu dovoliť tieto drahé pneumatiky a jazdia na barumkách, špeciáloch autokrosových, ktoré však za francúzskými značne zaostávajú. Igor Vlasatý zatiaľ 5. na 6. mieste s 11.
Alex Poltavcev z Ukrajiny. A za ním až nasleduje Vladimír Sagan, ďalší slovenský reprezentant. Lenže Francúz Alain Masson vzdáva v týchto chvíľach v predposlednom kole pre poruchu na motore a víťazom sa stal Rakúšan Johan Gusenleitner, ktorý dosiahol v svojej tretej jazde prvé víťazstvo a je už istým účastníkom finále. A na druhom mieste Sergej Kovalčuk z Ukrajiny a tretí Marek Kalenský z Česka, lenže je otázne, či mu toto tretie miesto bude stačiť na lepšie ako finále B. Štvrtý s 15-kou slovenský jazdec Igor Vlasatý a na 5. mieste Alex Poltavcev. Tu sú traja najlepší v 7. jazde dnešného dňa.